Čo ti jebe? Ja to priebalo, ty kokos. Dobre, tak to dajme asi. Keď teraz tvárte, že lepíte. Kaš? A to počúvam. Beres production bude. Hej. Yeah! Tak dobre sedenie. To by bolo asi blbo zastávať, čo? A tam hneď ako ideš, 2000 to začal. Zmizni, bo Kajo potrebuje ísť rýchlo. Piatok na šrot, sobotu do 3. Dneska. Pripraviť sa, pozor, vpred. Nice, čo ti jebe? Toto je krása. Poďme, lebo už... Inak už cítim Chorvátsko tu na... Kde sme? V Maďarsku stále? Také borovice tu voňajú. Takže niečo južnejšie od Bratislavy by som tu bol. Ale je tu kurevské teplo podľa mňa. Ťahujeme koniferku? No ja by som možno začal už pomaly. Koniferku? Mám pred sebou 3,5 hodiny. Vodu mám len zabiť. Difference if you make it on. Všechno, o čem doma si sníš, teď je mi to líto. Nevystávajte, sme byli radi! Podľa mňa by to mal upratať ten, kto tam robil pivo. A potom domácu a brzdu. Nie som toho názoru. Teraz za kamery a troška sa usmeje a bude to krásne. Odkedy je Kosovo samostatná krajina? Čo? Sa vystrelil hlavne. Čo robí? To je Vieš čo, no akože podľa mňa môžeme pomaly aj parkovať tak kde. Ale tu vyzerá, že to myslí vážne chlapi. Tento Starkey s tou palicou ide na dobre. Tam sa pozrite. Alebo na mňa sa... Nie, na mňa sa pozrite. Nice. Fucking road trip. Ocean man, Ocean man, waving my dick in the wind. Si v Rumunsku medvedia a tu kravy. Fakt, kravy na prechodeniach nemajú pasky vlastne. Ja, oni majú GoPročky majú, mapy na mašinách.
komentujem. Tá modrá, biela, červená. Akože tie budovy vyzerajú riadne pekne. Nie, ja piče. Kámo, to vyzerá krásne. To počítá plus 200 ako... Neľahko to počíta. Tu. Súboj titánov. Do piči mám bielo, dobrá. Ale to preto, že máš... Je to piči. Taký deň priečný. Majú prítlak silný? Akože nie, len cítiš to. Chodí ešte raz jedno. Nice. Zautočila Boli to? Poď makam. Makam. Jedna, druhá. Jedna. No! Čo ti jebe? Peace. Okay. That's it. Chceš to otvoriť? Otvor to. Teraz. Sa pozrieš úplne dolu, tak ho vidíš. Ja sa nikdy ženiť nebudem. No spradu by som vás mohol natočiť, ak štíte. Poď Ríšo, točím, skoč. Kebyže sme tu tak na pol hodinu, tak by som ti skočil. Nemal by to problém skočiť, len potom by bola...
Vyššie. Je tam také nejaké systémky. Vyššie. Nestrieľaj na spal do toho bez tej guľky lietajú po sebe, keď sa netrafíš. A odtiaľ to skáču z tohto mosta, to je ten most. Tam, kde stojí ten typek, odtiaľ skáču. Tebe jebe. Či si skočíme. A toto je tá zimná voda? Toto je tá zimná voda. Akože, jak mi rozvíríte dole vodu, tak skočím. Počkaj, toto je ten slavný most. A jak ma vyťahnete spopod tej vody, tak tiež skočím. Čo to je bieda? Čo, mi rovno za krok. Prečo? Celkom pekný. Ja som čakal, že to bude... Ja som čakal hlavne veľký most, jak SMP. Nie je to to. Si sa vyzul? Čo, Mišo, ideš do toho? Už si tu bol? Kaj? To už keď som bol, ja musím ísť. No do skorej jednej strany, ale tá hojdačka. No, podľa mňa to bolo na tejto ceste a neviem, či budú vedieť ľavo, možno to nebolo na tejto ceste. Bolo, nie? Na ground, na tejto poslednú hundu. Hej? Alebo ten to dalo? No. Epic shit. Nemám moc gumových zaskok. To je dobrý. Káč, krása. A čo, akože... Pláža, easy. Pláža, ne? Chlap, baba? Chlap, Tony. Ale není tam, že jeho rodina nám dá kľúče a pohoda. Napíšem, že... No, tu sa ale nenastakujeme ani keď sa pohybeme. Odstupujeme trochu. Co dáme aj tak, počkaj. A čo, akože no, konia niekomu? Co, pizza? Nie, no ja sa tam nejebnem. Ale iba sa na takto. No. Sír. Krásne. Čo chlapi, ako na dovolenke? Extrémne čo. To je rado žiť. Rado žiť, tovar.
tu. Nice. Jakie to jest? Ej, patrz, zimmer kuła, czemu No to? No jest. Nie wiem, plawać jem na to. Ty si vedete vysadil? Už nemám. Brzo? Takže poďme to teraz posunieme na stôl. Posunieme do tam. To je rado, to môžeme riešiť. Akože iba tam trochu posunúť a do nich si môžu vyslovať.